Čau. Čau, ja som Edgar. Čau, ja som Edgar. Čau, ja som Edgar. Edgar. Čau, ja som Edgar. Toto video nie je ničím špeciálne. Chcem iba povedať, že znovu začínam tvoriť a chcem sa tomu viacej venovať aj popri mojej práci, ktorú aktuálne mám. A chcem venovať všetok svoj voľný čas, ktorý budem mať do tohto, do tvorenia, do prípravy nových vecí, do skriptov, do tém, ktoré mňa bavia, ktoré budú baviť možno niekoho iného. Takže budem rád za každý support, za všetku podporu, ktorú dostanem a vidíme sa pri videu, ktoré bude výborné, pretože bude zábavné, bude funny, bude všetko v poriadku. Chcem robiť aj short, aj long formát, ale neviem, ktoré z toho. Kámo, Black Magic je super.